Tu je chlapík. Tento, čo tu kurva furt umiera do paroma, kto to je? Jeden nejaký, oný, tuto za... No nie, od nás. Nejaký chlapík tu furt umiera do piči, stále pri tom kamióne vyjebanom a neviem, kto to je. Ahoj, čau môj. Ahoj, čau môj. Ahoj, čau môj. No, už ma prerušili. Raz sa to muselo